miesto získava pán Karol Postolánsky. Nech sa páči. Dobre, teraz ideme na šachovnicu číslo 1 takisto, ale druhé miesto, takže druhé miesto získala Adam Cidza. Preto. A tretie miesto na šachovnici číslo 1 získala Matúš Sadiku. Ideme, takže nech sa páči, fotografia slavnostná. Ďakujeme, ideme na šachovnicu číslo 2. Mikuláš Gertner. Druhé miesto. Miriam Miková. Myslíme na vás. Gratulujeme, tretie miesto.
Cirkevná základná škola Romualda Zajmusa. Takže poďte si prezdiať to, čo si zaslúžite za... Bolo to veľmi tesné, ten súboj o druhé miesto, o prvé, teda bol veľmi vyrovnaný, videli sme všetci, pred 7. kolom 18 bodov, dve družstva, nakoniec druhé miesto patrí im. A bolo to veľmi tesné, úžasné výkony. Gratulujem. A ešte niečo? Áno, samozrejme. A kapitán je? Ja. Nech sa páči. Takže máme tu pohár z roku a ďakujeme, aby sa to pomalilo. Gratulujeme všetci. Takže naše druhé miesto, výborné chlapci a dievča. A teraz ideme na absolútneho víťaza nášho turnaja a je to škola. Je to gymnázium, áno, gymnázium Varšovská. Prvý tým z toho gymnázium. Takže poďte si prezrieť Varšovská, vám patrí veľmi silný a vyrovnaný boj. To bolo prvé miesto s základnou školou Zajmusovou a nakoniec teda rozhodli desatinky sekundy, ako sa povie. No body. A ešte niečo na záver. A kapitán preberie víťazný pohár ako najlepšie družstvo naše víťazné časti. A diplom samozrejme pošlo na poštou. A na záver ešte pár slov o našom fantastickom sponzoru. Tak ja. Som veľmi rád, že som vás mohol stretnúť, že sme sa mohli stretnúť teda pre mňa mnohých z vás v novom prostredí. Možno to nie je posledný turnaj, ktorý sa organizuje tu. Možno, že sa tu stretneme častejšie. Budeme sa z toho veľmi tešiť. A obdivujem vás, že ste dokázali vydržať až na dvoch, ktorí boli ocenení. A dokonca aj tí, čo ste asi tušili, že možno cena bude, nebude, že ste vydržali až do konca. A prajem vám ešte veľa šachových úspechov v živote a aby ste nezabudli hrať ten hlavný šach života, ktorý sa hrá o to, aby ste sa dostali do neba. Na to nezabudnite.